rybári, rybárky, mladí rybári. Dnes by sme vám chceli predstaviť nového dodávateľa do našeho e-shopu Old Fish. Ako sa volá nový dodávateľ, Janiku? Magic Ball. Magic Ball. Sú to nové gule, nové boiliesy, nové boostre s rôznymi príchuťami. Tu máme pred sebou vyložené boiliesy rôznych príchutí, ktoré máme na stránke. Sú väčšinou dodávané v 3-kilových baleniach, kilových baleniach, alebo také chytačky v maličkých baleniach. 130 gramových. Teraz si postupne predstavíme každé jedné boiliesy, každý jeden booster. Každé jedné popky aj popky. Pop-up. No, Janiku začína to s ktorými gulami. Jahoda. Ukáž, prvé dali ukáž. To je jahoda od Magic Wolfu. Nie sú rovnomerné. Sú to 20 mm guličky. Ja som si plno jedlo aj napolil, ale išlo veľmi ťažko napoliť, takže odporúčam minimálne 3-4 hodiny to tam nechať. Dob rozkladu na balíku píše do 7 hodín cca. A pre atraktívnosť a pre rýchlu chytanie odporúča náš tým Brutal Car, aby sa predmačali a pri predmačaní používali aj boostre tiež s takou istou príchuťou. Tým pádom si urýchlite chytanie. Teraz máme tu booster od Magic Wolf Játra. Krásna výrazná vôňa. Čo by som chcel Magic Wolf pochváliť, je za veľký otvor nalievací. Výhodou toho otvoru je, že keď si zrobíte montáž, či z 20 alebo 24 alebo 30 guli, tak krásne viete vložiť celý náväzec a namáčať. Predmačať si celé. Tým pádom má to veľkú výhodu, lebo v podstate nemusíte to nikde prelievať do nejakej inej nádobky a ju využiť tak. Hneď si mačate v tom. Že to by som chcel pochváliť za to. Za mňa veľké plus. Ďalšie veci, aké si predstavíme, Janiku? Ideme na ďalší booster a to je jahoda. Krásne vonia za jahodou. Krásna výrazná jahodová chuť. Dobre, teraz ďalšie, čo si predstavíme, Janiku? A to sú boiliesy losos broskyňa. 20 mm boiliesy od Magic Wolfu. Taktiež 3-kilové balenie. Už teraz cítim vôňu, jak ona omamila. Od lososa. Losos aj broskyňu tam je výrazne cítiť.
Rukou nerozpolí človek. Zoberieme vrchničky. Tak. Krásne vidno. Taktiež nepravidelný tvar. Tiež uzatvárateľný, takže vám nebude bavieť skynať. Tu potom máme takisto booster. Bulian. A losos z broskyne. Otvoríme si. Krásne voňajú. Ale pri popkách je cítiť výraznejšie broskyny. Máme taktiež malý dip pri nich. Ten dip ide ťažšie otvoriť. Čistá broskyňa so zjemným pozadím lososa. Tak tie popky sú také, že by mali sa tiež zo seba púšťať. Sú odpaňovacie. Teraz si predstavíme dvojlisy, chytacie, 22 mm, 130 gramové, kukurica repka od Magic Wolf. Sú krásne, obalované kukuricou aj repkou. Sú mastné, krásne voňajú za kukuricou, môžem sa zahryznúť. Kukuricový booster. Krásna voňa kukurica. Po pocite, nemusíte báť. To je jak viete, kukuričanky. Tak, tu máme 3-kilové valenie, kukurica, repka. Farba je iná, tiež 7 hodín doba rozkladu. Farba tých kukurično-repkových je iná, je do žltá, čo môže tiež byť atraktívna. Atraktívna na určitých miestach. Tie sú niečo mäkšie pri napolení. Oilis, slivka chili, taktiež 20 mm 3-kilové balenie, Magic Wolf. Voňajú nádherne. My sú svarbené do slivky. Fakt akože.
Slivka čili. Taktiež tu môžeme nájsť dipik na olej. Tu je samotná kopka. Až skúsime si ho, že aká je vlastne. Ona je taká gumová. Jo, je taká gumená. A ona by mala púšťať tú farbu modrú. Teraz si predstavíme tiež 22 mm chytacie gule od Magic Wolf, švestka chili, aj po našom slívka, taktiež krásna voňa. A keď si pozrieme zblízka, je krásna obaľovaná takými kúskami miniatúrnymi. No. Teraz čo si ešte predstavíme? Dip. Booster. Slivka chili. Krásne. Za slivkami. Ak by ste pili slivovicu. No a ešte teraz si na záver ukážeme 2 sačky, 5-kilové balenie. No, predstav. To je mušle, sú to taktiež 20-ciatky. Pozrite sa z boku, nechceme si ich otvárať, aby nám dlhšie vydržali. Dve farebné kombinácie zelenej a čiernej sú tam. Želáčko. Nedej. Je to 5-kilové balenie. To je krvná zmes. V podstate píše tu, že do 4 hodín. Doba rozpadu je 4 hodiny, takže to je čisto pre zákrm. A to je jahoda, také 20 mm buličky. Sú krásne červené. A uvidíme, ako sa bude dať. Všetky produkty od Magic Wolf nájdete na stránke Oldu Fish. Budeme dávať aj videá, budeme pridávať rôzne fotky, ako sa nám darilo na ne chytať, lebo každý jeden produkt, ktorý predávame, ktorý dávame pre vás na stránku, tak chceme, že by bol odskúšaný a že by ste videli, že sami na nich chytáme a že fungujú a tým pádom dávame na stránku to, čo vieme, že pracuje na sebe a chytá väčšinu. Aj keď sa hovorí, že na veľkosti nezáleží, ale ten najväčší kápor stále poteší človeka viac, jak nejaký 2-kilový. Ale taktoré 2-kilové kápre možno vyberať, nie tak, Janiku? Mne sa podarilo nádherného 2-kilového kápra chytiť. S takými krásnymi zlatými veľkými šupinami, podklad čierny. Tiež ste museli vidieť fotky, kto nás pozerá. To sa nám podarilo na šarických rybníkoch. Večer okolo tej 9:00. Budeme ich skúšať, budeme vám ukazovať videá a
príďte si ku nám na našu stránku e-shopovú si niečo objednať. Nás len tých potešíte. A v podstate dávajte nám lajky. Keď vás môžem poprosiť, zdieľajte nás. Dávajte nám komentáre, že či sa vám tie videá naše páčia, naše fotky. A budeme čoraz viac a viac pridávať. Budeme sa snažiť na tom pracovať. Ďakujeme vám. Čaute.